Takže dobrý deň, priatelia. Chcel by som vás oboznámiť s mojou kanceláriou, ktorá sídli na Zvolenskej ceste. Ak máte nejaké otázky alebo niečo ohľadom mesta, alebo jednoducho, ak sa chcete prísť porozprávať, nejaké možno problémy by sme poriešili, niečo by sme si medzi sebou poradili a budem rád, keď sem len prídete na Zvolenskú cestu a budem veľmi rád, keď sa porozprávame, niečo tu poriešime, ak sa bude dať. A toto je moja kancelária, ktorú som už dávno chcel, to sa konečne podarila. A u mňa príjmem všetky politické strany. Ja som momentálne nezávislý aktivista, ktorý príjme sem hociaké, samozrejme, že nie nejaké extrémistické alebo niečo podobné, také nepríjmame, ale príjmame samozrejme občianske združenia, politické strany, ktoré súhlasia s demokratickým štýlom vládnutia a rád vás tu samozrejme privítam. Takže to je asi všetko.